Keď hovorí písmo, varuj ich v mojom dome. Keď príde slovo otvorené na spasených ľudí, tak neviem, čo robia. Neviem, ako zvažujú. Ale keď v hospodinovom dome sa slúži, alebo sa hovorí, ak počuje to slovo z mojich úst, varuj ich v mojom mene. Varuj ich v mojom mene. Čo znamená varovanie. Prečo? Pre spasu. Daj si pozor na to, čo si prijal. Daj si pozor na ten Boží dar, ktorý máš. Možno si povieš, pastor, čo slúžiš? Možno ak mi nerozumieš, tak ja ti to poviem. Tu môžeme poznať, ako diabol klame. Tu môžeme poznať, ako diabol klame, ale Boh varuje a hovorí ku nám, ako môžeme byť strážcom toho, čo môžeme si chrániť. Chránime si svoje životy pred diablom, chráňme si svoje rodiny pred diablom, chráňme si svoje manželstva pred diablom a chráňme si službu pred diablom. Tak všimajte si, máme toho dosť čo robiť. Všimajte si, že máme na to dosť čo myslieť a porozmýšľať. A teraz chceš povedať, diabol klame a nikdy nehovorí pravdu. Súhlasíš? Súhlasíš? Chcem niečo povedať znovu zrodenému kresťanovi. Vieš presne, kedy ťa diabol chce klamať? Vieš presne? Možno povieš, áno, viem. A naprosto ho počúvaš. A naprosto sa dotýkávaš veci, ktoré nie sú tvoje, ale jeho veci. Ale je tu varovanie. Ale je niečo, čo sme dostali, čo nosíme v sebe. Je niečo, čo nás upozorňuje v domom Hospodinu. A to slovo, ktoré je dnes aj ku nám hovoreno, to není o zamurcení, to není o tom, čo slúži, to není o tom, to je, čo je. Poviem ti to jedno. Moja odpoveď je taká. A možno, že aj ty, pastor, takto vidíš. Radšej 100-krát múdreho budem karhať ako hlupého. Lebo múdry si to zoberie k ponaučeniu k srdci. Ale keď karhaš hlupého, on ťa zase bude karhať. Amen. Zober si to ponaučenie, že keď príde to slovo a vieš, že si niečo stratil, alebo si niečo zlyhal, alebo si niekde padol, úplne si trošku už tak oddelený, tak všimaj si, slovo Hospodinovo prichádza do tvojho života, aby si sa s ním dnes stretol. A to môžem ti povedať. Ja som už povedal viackrát, párkrát. Keď príde človek, ktorý sa stratil, alebo človek, ktorý prišiel a odišiel a vráti sa späť, tak poviem, že prišiel na pokanie. Prišiel, aby sa obnovil. Prišiel, aby sa stretol späť s Božou milosťou. Ale on nie kresťanom, on nie spasením. Ale Biblia hovorí iným slovom. Ak ty ho nebudeš varovať, ak ty nebudeš povedať, ak ty to nebudeš tým strážcom, aby si mu to hovoril a povedal, potom kto iný mu to mohol povedať? Kto mu to má povedať? A chcem povedať, my sme povinni povedať, hovoriť pravdu, aj keď niekedy bolí. My sme povinni hovoriť aj pravdu, aj keď sa niekomu nepáči. Pravda není oslovená podľa nás, aby nás milovali ľudia tak, že sme len dobrí, ale tú pravdu im nechceme dať. Napríklad on robí hriech, keď mu to budem povedať, potom zistím, že on ma nebude milovať. Ale niečo, presne, kto ťa miluje, budú ťa milovať tí. Počúvaj, tí ťa budú milovať, ktorí si budú priznať za pravdu. Tí, ktorí budú prichádzať pred Bohom a tí, ktorí si to uznajú, že naozaj sa dnes stretli v domom Hospodinom, ale niekto im musí hovoriť, čo? Pravdu. A čo je to pravda? No chcem povedať, že keď človek prišiel pred Pánom a vydal svoj život a Ezechiel to hovorí postupne tieto slova do ľudského človeka. No ak bude zbežného varovať, prejde jeho spôsobom života, aby si sa odvratil od neho. Ale neodvratí sa. Ale ty si niečo urobil. Ty si niečo povedal. Aj keď sa neodvratí. Ale ty robíš niečo, na čom si založený. Ale ty robíš niečom, na čom ti to záleží. To znamená, ale neodvratí sa od svojho spôsobu života. On sa neodvratí. A on zomrie pre svoju vinu a počúvaj, ten, ktorý nosí tú pravdu, nosí to spasenie Božie života, ale zomrie pre svoju vinu, ale ty si zachránil čo? Život.
Život, prosím. Život. Pred kým? Pred diablom. Chcem ti povedať, musíme byť naozaj pozorní a rozumieť, ako naozaj varuje Božie slovo a hovorí, keď niekedy chce počuť, keď niekedy je to počuť Božie slovo a keď to slovo niekedy nás bolí, páli, niekedy nás štípe, niekedy, viete čo? Radšej sa skloň, ak je to pravda. Ak si vedomý toho, že niekto ti to musí povedať, radšej... Vidíš? Tu je tá pravda, že neviem otvoriť ústa. Tu je tá pravda, že nechcem odvárať tejto pravde niečo za zle. Ale on zomrie pre svoju vinu. Prečo? Lebo je stále viny. Dnes si to nepriznáva, ale ty si zachránil svoj život. No preto, aby sme boli zachránení, no preto, aby sme vedeli, komu patríme, no preto, aby sme vedeli, počúvajte, že my sme spasený Boží ľud, spasený Boží národ a to spasenie to není, že mi niekto dal, že mi pastor dal, že mi dal nejaký brat. Nie, spasenie je Boží dar. Ak je to spasenie Boží dar, a poviem pravdu, bratia i sestry, že to, čo mám v srdci, to, čo máš ty v srdci, prosím ťa, dávaj si na to pozor. Dávaj si na to pozor. Dávaj si na to tak pozor, pretože keď ľudia si nedávajú pozor na to, čo majú stražiť, tak potom nebudú strážca právami. Potom nebudú strážca tí, ktorí naozaj nosia tú pravdu a to spasenie, lebo dneska spasení ľudia hrešia. Spasení ľudia krivdia. Spasení ľudia robia zlé. Spasení ľudia ohovárajú. Spasení ľudia vymýšľajú. A kto ich klame? Oni si nie sú vedomí. Kto ich klame? Kto ich prehovára? Kto ich prevraca? No diabol. No on nejde na inde miesta, iba na tieto. Klamár, ktorý ničí, hubí a zabíja. A čo zabíja? No každý si myslí, že on príde s nožom a zabije ťa. Nie, on ťa zabije duchovne. On ťa zabije vo vnútri, aby si prestal slúžiť Bohu. On ti zoberie to, čo ti patrí. On na tom pracuje, diabol. On nepríde takto, ako si myslíme. On nepríde takto, ako si my myslíme. My, keď stratíme, na tom sme pracovali, my, keď sa vzdávame z toho, na čom sme stali, tak automaticky diabol prichádza, lebo má tam priestor. Diabol prichádza, aby kradol a ničil. Čo ničí? No poviem ti, čo ničí. Diabol ťa podporuje v niečom a myslí, že to funguje. Hladšie, fungino, džal. Ale v čom ťa podporuje? V klamstve. Ono, klamstvo to rastie a ty to nezbadáš. A keď to rastie, potom ťa dostane do druhého konfliktu. A potom ani nevieš, že si spasený, ani nevieš, tí, ktorí sú spasení, ktorí dnes počujú do domov Izraelov slovo Božie, že to slovo ku nich dneska hovorí. A vyber si teraz, buď budeš počúvať, alebo pôjdeš von. No vyber si. A keby si prešiel aj 10 z cirkvi, stále to slovo budeš počuť, čím si a kto si. A keby si našiel takýto zbor, kde budú plné hriechy, plné klamstva, tak tam ostaň. Ono ti to sedí. Rozumieš? Toto bolo napomenutie pre doma Izraela. Ale Ezechiel varuje a hovorí, to je ako ku životu. Dáva takéto pokyny, takéto úprimné slova. No ak budeš bezbežného varovať pred jeho spôsobom života, aby sa odvratil od neho, ale odvratí sa od svojho spôsobu života, no on zomrie pre svoju vinu. On nevie, že je vinný. Kto mu otvorí oči? On nevie. OK. Niekedy necháš to tak. Ako som povedal. Múdreho napomínaj, ale hlúpeho nechaj takto. Vieš prečo?